Problematikou regiónov sa zaoberajú viacerí politici, no len niektorí z nich prídu až na východ Slovenska. Riešiť otázku rozvoja jednotlivých regiónov sa podľa viacerých politikov dá len vzájomnou komunikáciou a spoluprácou priamo s regiónmi. Regióny riešiť bez regiónov je nemysliteľné. Prečo sme dneska na Slňave? To je tiež jedna z demonstrácií, že máme záujem na rozvoji regiónov. Čiže riešiť regióny s regiónmi, ale štát musí pripraviť podmienky. Ja mám stále taký pocit, že na tú regionálnu politiku na Slovensku sa nedáva taký veľký prízvuk, aký by sa mal dávať. A som presvedčená, že keď regióny sa budú rozvíjať, tak aj celé Slovensko bude napredovať. Mne to niekedy prípada, že z tej Bratislavy na východ, kým sa dostane to, čo sa má dostať na východ, takže toto sa už ani nepríde. A zda najväčšie nedostatky sa v rámci regionálneho rozvoja objavujú v oblasti podnikateľských aktivít. Chcem sa venovať mládeži, chcem sa venovať športu, ale ani jeden projekt mi neprešiel pre túto činnosť. Hoci vyjde výzva na predloženie projektu, projekt vieme kvalitne a správne pripraviť, ale máme malú šancu ho dostať do užívania. Pokladám za dôležité, aby štát naozaj podporil v rámci regiónov rozvoj podnikateľských aktivít. A potom aj pokiaľ ide o poľnohospodárstvo, ja vidím možnosti riešenia poľnohospodárstva práve cez regióny. Problematika regiónov sa objavuje aj v rómskej otázke. Mnohí by privítali, ak by sa kompetencie riešenia tejto problematiky preniesli do konkrétnych regiónov, pretože každý kraj vyžaduje osobitný prístup. Podľa mňa by sme privítali, keby centralizmus, bratislavský centralizmus bol prenesený tou kontrolnou prácou v jednotlivých regiónach, aby sa zamerali na istú konkrétnu prácu s rómskou komunitou. Mám na mysli napríklad zrušenie úradu splnomocnenca vlády a preniesť tých kompetencií a práv do regionálnych, konkrétnych regiónov, napríklad na vyšších územných celkoch, kde by vlastne každý región si riešil svoju problematiku podľa svojej potreby, náležitosti a podľa tých možností finančných. Pre televíziu Zemplín Monika Paľovčíková.